koncerte, neviem. Tvoja stará mama ťa uznáva ako speváka, alebo si myslíš, že si bodyguard? Moja stará mama je niečo úplne špeciálne. Minulý týždeň mala 93 rokov. Babka, gratulujem, ja som za ňou nebol, bohužiaľ, nemohol som, lebo som mal veľa práce. A ona je totižto, ja keď som už začal spievať v 87., tak už vtedy nepočula. Nie je úplne hluchá, to nie, ale nepočuje. A raz, vždycky pravidelne, keď hrávame v okrese Rožňava, lebo ona teraz býva v Sirku, tak sa zastavím za ňou. Prvý veľký problém je ten, že ona väčšinou už po obede spí. Keď ja mám čas, tak si ona po obede schrupne. A keďže nepočuje, tak sa nedá dobúchať, musím liesť cez okno, cez špajzu. Druhý problém je ten, že musím na ňu hrozne kričať, aby vôbec niečo pochopila, díva sa mi stále na ústa. A vlastne je to taký predkoncert pred tým normálnym koncertom, ktorý vždycky absolvujem a už som úplne hotový s hlasivkami, keď idem na koncert. A raz sa mi stalo, že som bol takto za ňou a ona mi ukazovala, že synku, pozri sa, čo mi dali v nemocnici. Tak mi ukázala taký ten prístrojček, ktorý som trošku študoval. Bolo tam jedno sluchátko a som to študoval, bolo to ruskej výroby. Samozrejme, nefungovalo to nejak, tak som to otvoril, bola tam baterka, ktorú bolo treba len obrátiť a umiestniť správne a dal som jej to. Potom som jej strčil to sluchátko do ucha a hovorím jej do toho úplne nablízko. Dal som to na maximum, samozrejme, aby to poriadne vrešťalo. No babka, čo už teraz počuješ? Ona sa začala hrozne smiať. Ja som netušil, že prečo, až potom, keď mi povedala, no čo sa deje? Ona mi hovorí, tam hlásajú, že či počujem. Lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Máde sa ukrývam, masku v tvári mám, už sa on nevie. V tebe kolujú rôzne legendy. Si povedal, že Meky Žbírka ťa nazýva legenda. Ty robíš mnoho vecí, ktoré sú prekvapujúce. Ja to tu môžem možno povedať, že Pavol Habera, keby chcel, tak by si mohol písať na dosky názov Stretnutie s tichom. Inžinier Pavol Habera, ty si absolvoval vysokú školu. Povedz názov tej svojej diplomovky. Diplomovka mala názov Robotika a jej vybrané možnosti využitia u nás. Takže mieril tak a trafil na popúdu. Ja trávivam leta na Horehroní, Podbrezov a Brezno. Ty si musel mať bezvadné detstvo tam. Detstvo je vždycky najkrajšie, to je jedno, kde žijete, ale na to detstvo sa vždy najviac spomína. Ja si dodnes spomínam na svoje detstvo, lebo ešte až tak starý nie som, dúfam. A vždy, aj keď chodia za mnou deti na koncertoch alebo po nejakých predstaveniach, tak vlastne myslím na to, že ja som robil presne to isté, keď som bol malý. Ako solový spevák sa predpokladá, že máš taký inštinkt vodcu stáda. Kde si ho nadobudol? To bude asi tým, že som jedináčik, čiže od malička vlastne tie také vlohy vodcovské boli. A taký ten vrodený egoizmus a sebectvo vo mne stále je. Ale zase na druhej strane musím povedať, že aj keď mi chýbal brat alebo sestra, vždy som vyhľadával vlastne tie kolektívy, v ktorých som sa potom
ja cítil medzi tými ľuďmi dobre, či už to bolo v športe, alebo či je to v skupinách rôznych, alebo v divadle, že vlastne mám stále ľudí okolo seba. Postihlo ma to, čo ma postihlo, že prišla popularita a s tým vlastne aj potreba niekedy byť úplne sám a mať pokoj, to jedno, či od dobrých alebo od zlých ľudí, mať pokoj od ľudí a byť chvíľu sám sebou a nikoho nevnímať okolo seba. Ako si začal spievať? Preslavila ma jedna pesnička. Volala sa Ulapili Jánošíka. Nejak sa zistilo, alebo nejak to zo mňa vyšlo tak prirodzene, že ešte na základnej škole, že mám sluch a že dokážem intonovať a že viem spievať. Tak ma posielali na kadejaké súťaže. A keďže som ovládal len jednu pesničku, ktorá sa volala Ulapili Jánošíka, tak som s tým absolvoval komplet všetky súťaže a malo to jednu veľkú výhodu tá pesnička, lebo tam sa dej vyvíja. Ono to začínalo nejak, čo sa stalo nové v Richtárovom dvore. Ulapili Jánošíka, umej milej stodole, ulapili a tak ďalej. A potom išla vec, že keď ho ulapili, tak ho, neviem čo, poviazali a tak ďalej a tak ďalej. A toto poviazali a všetko, keď ho, tak to malo viacej časti podľa toho, ako sa nudili tí, ktorí sedeli práve v publiku. Nakoniec ho ale museli obesiť, to som videl podľa toho, keď už akože každý, že... Tak ho obesili a už to tam bolo. A čo bolo ďalej? A čo bolo ďalej? S touto pesničkou som potom absolvoval prvý cyklus hry na husle, pretože keď vždycky na konci každého ročníka som došiel, tak zahrajte niečo Habera, alebo nie, vtedy sa týkalo zahraj niečo Habera, tak som začal hrať nejak, ten prvý riadok a všetci zaspievaj niečo. Čo sa stalo nové v Richtárovom dvore? A už to išlo. Tento Janošik ma sprevádzal až po poslednú triedu huslí. Aké nástroje ovládáš? Ovládam ešte ako tak gitaru, menej trošku klavír a úplne najmenej bubny. Sme pri nástrojoch. Ty si začal s populárnou hudbou, keď ona už bola v takom pokročilom štádiu, keď my už sme boli dospelí ľudia, keď už sme ju vlastne opúšťali. A k tomu by bolo príjemné zavolať nášho kamaráda Mekyho Žbírku. Ďakujem, že si prišiel. Vítaj. Ty si nezačal celkom tak na tom rozbresku dejín slovenskej populárnej hudby. Tam sme sa mimotali niekde okolo prvých prúdov. Ty si začal trošku neskôr, ale za to od gruntu. No, ja to mám také trošku, nemám to jasné, ako som vlastne začal, lebo my sme začínali niekedy koncom 60. rokov. Mňa ešte Jano Baláš zo skupiny Elan prijímal do skupiny. On bol ako ten, ktorý to hodnotil. Ja som prišiel, taký starý Baláš? A ja som spieval a on hovoril, dobre, môže byť, možno, že z neho niečo bude. Takže tak som nastúpil do Modusu, ale tá doba bola taká zložitá, že jedného dňa som prišiel do V-klubu a som zistil, že všetci moji kamaráti rockeri sú ostrihaní do hola. Pretože ich chytili na koze a ostrihali do hola. Proste sa diali také rôzne veci, takže my sme vhúpli do takej éry, že sme si mysleli, že teraz nastúpime a ono nič. My sme nemohli, lebo my sme sa museli znormalizovať všetci. A tak sme sa všetci znormalizovali a nastúpili do rôznych takých zoskupení a my ako Modus sme to vyriešili tým, že sme vycestovali do Švajčiarska. To bolo fantastické niečo, čo sa prihodilo, že nás angažoval jeden pán, ktorý sa volal Charlie Mano. Mne sa dodnes o ňom sníva, neviem prečo. Z Budapešti chodí tá kreslená figurka, on sa volá Mene Mano. Tak to bol možno on, ja neviem. No a tak sme sa ako Modus usadili aj s Janom Balážom a ešte inými kolegami, s ktorými sme začínali vo Švajčiarsku. Tam sme si odohrali svoje. Nebola to žiadna idylka, 5 až 7 hodín denného hrania. To všetko som absolvoval, ale to by som skrátil, pretože to celé dostalo taký krásny vrchol, že ja som vlastne túto prvú éru končil tak aristokraticky u kapelníka, ktorý sa volal Gustav von Offermann. To bol skutočne legendárny človek. Podsvetí známy ako Ofi. Ofi, áno. A on aj dobre zdravil. Ja keď som mu povedal ahoj Ofi, on odpovedal ahoj Ofi. On už bol trochu starší, samozrejme, ale ja by som na túto strunu ešte brnkol, lebo s ním naozaj vznikali aj tak množstvo takých humorných situácií, keďže on mal to meno von Offermann a na tom si zakladal, pretože to robilo image, že?
Ja som ho raz stretol v dietnej reštaurácii, pretože to bola reštaurácia oproti vtedajšiemu Slow koncertu. A toho strašne tak nejak vyviedlo z miery, tak už z diaľky, ako ma videl, tak mi prezývko hovoril: Mekinko, ahoj, ja sem nikdy sem nechodím. A ja mu hovorím: nevadí, Ofi, ale ja sem chodím. Nikdy som ťa tu nevidel. Takže... Hľadám ťa v uliciach a večer pred kinom. Hľadám ťa všade tam, kde príjemne je von. Hľadám ťa na nábrží, hľadím do vody. Tak náhle zmizla si a neviem dôvody. Odchádza do tmy prázdny nočný autobus. Hľadám ťa od rána, tak pomôž mi s tým skús. Ty si bol slávne duo s tou, čo má taký Wolframom. Vedel som, že je to nejaký vzácny kov. To bolo na začiatku 80 rokov. Eva potom prestala spievať a stala sa z nej výborná očná lekárka. Má teraz malé dieťatko, takže neviem, či je už v práci. Ale s ňou sme začínali a predtým sme ešte mali začiatky v Brezne. Tam sme mali takú amatérskú kapelu na škole, na strednej priemyselnej škole strojníckej. Ale odtiaľ, nakoľko sa nedalo nikam dostať, tak sme museli chodiť na kadejaké tie festivály politickej piesne a hudobný festival mladých. A na hudobnom festivale mladých som prvýkrát bol taký trošku hrdý, a zistil som, že áno, že som spevák. A to bolo vtedy, keď som prvýkrát spoznal osobne Mira Žbírku, pretože my sme absolvovali vtedy asi 7 koncertov a 7. koncert malo byť vyvrcholenie v Bojniciach, hudobný festival mladých. A ja som vtedy spieval súťažne pesničku Balada o polných vtákoch, s ktorou Meky zvíťazil... Mimoriadne náročná kompozícia. S ktorou Meky, je to jeho pesnička, s ktorou Meky zvíťazil na Bratislavskej líre nejakej, že? Ja som nezvíťazil s tou, ale vlastne som zvíťazil, pretože vďaka tejto pesničke si ma mnohí všimli. No a ja som ju spieval a tých 6 koncertov sa mi ani tak nepáčilo z jedného dôvodu, pre ktorý som vlastne za Mekým aj išiel v tých Bojniciach, keď som ho videl a hovorím mu: pán Žbírka, prosím vás, ja som taký spevák, začínam a spievam tú vašu pesničku Baladu o polných vtákoch. A oni mi tam dali nakoniec ten orchester Vlada Valoviča, lebo tá pesnička je celá len s klávesami, jemná nálada, celé to na konci končí v úplne jemnej atmosfére. Nad tulákmi držia stráž, nie tam víťazov. Dobrá vec. Toto sa skončí a keďže sa tam tí muzikanti nejak nudili celú dobu, takým kapelník vymyslel, že tam musia na konci všetci zahrať. Tak toto skončilo. Dám ťa od rána a celý dlhý deň. A je tu nejak strašne veľa belochov. Zažiadalo sa mi niekoho, kto má trošku lepšiu farbu. Zavoláme si medzi nás nášho kamaráta Ibrahima Majgu. Ak si dobre pamätám, tak to bolo pred 8 rokmi, o niečo viac, tak to bolo v roku 86. Som pristal na letisko v Prahe. Aj keď som už bol von, tak zrazu tak strašne veľa aut. A všetky tie auta boli podobné. To je prvé, čo si všimne Zuzinec, keď sem príde. Čo boli? Auta tam boli. Jaké? Rovnaké všetky. Rovnaké. Nepočuje, ako speváka, to nie je zlé. Ja som už hluchý, vieš, najednou. No ale ja som si myslel, že to je autosklad nejaký, že tí auta vyvážajú letecké. A až potom som sa dozvedel, že to je vlastne parkovisko, že to sú To sú samé favority. Lebo ty si prišiel z Paríža, tam mali 2 druhy aut, čo? Favorit aj Moskvič.
Práve si sa nabodol, to není... U vás sa tomu hovorí oštep, tu je to mikrofón. Tak chytajú slony v Afrike, viete? Že sa dá tam oštep a on sa na to sadne, si ulovený. Ibrahim, my sme boli spolu nedávno u teba, hrozne dobrú čapicu. u teba doma. To sme spolu ulovili toho hada, keď sme boli na tom výlete. Po 9 rokoch si sa vrátil domov. Čo ťa zase najviac prekvapilo doma v Mali? Však vieš, ty si tam bol. No, ja neviem, ja som bol len prekvapený, ako máte jednoduchú reč, že si stále hovoril no. Mne sa stalo niečo, čo veľmi ma to prekvapilo. Prišli sme domov, po 8 rokoch, tak ja som bol celkom veselý, že konečne to mám za sebou. A zrazu som si uvedomil, že som zabudol rodnú reč. Sice ja všetko som rozumel, ale rozprávať som nevedel. Tak nechal som mi rozprávať, tak som povedal, že no. A oni povedali, nejaký divný, čo no po francúzsky to znamená, že nie. A u nás sa hovorí po francúzsky, že sorry, a že to je po slovensky vlastne, že áno. Ibi, Áno. veľmi príjemnú rodinu máš, fantasticky som sa tam cítil, veľmi sa mi páčil tvoj otec.